Aký štátny sviatok teda pripadá na 1. septembra? Deň ústavy Slovenskej republiky? Deň ústavy. Deň ústavy. Tak to neviem. Keď ti povieme, že je to Deň ústavy Slovenskej republiky, tak ti to povie niečo viac? Ani nie. V škole ste ešte asi nepreberali také veci. Preberali, len si moc nepamätám, lebo viete, prázdniny. Aký deň si vlastne pripomíname 1. septembra, aký štátny sviatok? Deň ústavy. Dobre, aj by ste možno vedeli nejakých ústavných činiteľov, alebo aspoň toho najvyššieho, povedať, vymenovať? Pani prezidentka Čaputová. Prezident? Tak najvyšší činiteľ, čiže prezidentka Čaputová, predseda vlády Matovič, zástupca Kolár. Dobre, no. Národná rada teda, nie zástupca, Národná rada.